Dobrý večer, milí Michalovčania, východniari, Slováci a Európania. Ospravedlňujeme sa za technické problémy, ale už je všetko v poriadku. Pre tých, čo ma ešte nepoznáte, moje meno je Juraj Čarný a som jeden z organizátorov. Môj životopis je nasledovný. Som veľmi obľúbený u tavarišov v rámci Slovenska aj v našom regióne. V prvom rade chcem ospravedlniť nášho moderátora Dušana Plichtu. Z rodinných dôvodov sa nemohol zúčastniť, preto dnešným večerom vás budem viesť ja prvýkrát. Poviem vám len nejaké pokyny. Zakázané sú strelné zbrane a ostré predmety. Aby tu nenastal nejaký konflikt. Môžeme začať? Musíme počkať za slovenskou hymnou. Ešte. Ako tradične. Nie, tuto nie, ja nepovoľujem tuto. Táto hymna cezo mňa neprejde.